napríklad na imanie východoslovenskej spoločnosti a prepočítame akcie k tomuto vlastnému imaniu, tak sa dostávame pri jednej akcii na hodnotu viac ako 68 eur. No, v minulosti sme počuli, že akcia spoločnosti má hodnotu 33 eur. Vy dnes vydávate hodnotu akcie 33 eur na základe toho, že je to menovitá hodnota akcie. Je vám úplne jedno, že menovitá hodnota akcie je veličina, ktorá vôbec nesúvisí so všeobecnou hodnotou akcie alebo s jej trhovou hodnotou. To je pre vás ako príliš veľký detail. Ako ste prišli k tomu, že akcia má hodnotu 68 eur, je takisto ako záhadné. Pozrite sa, existuje tu vyhláška Ministerstva spravodlivosti, ktorá poskytuje viacero metodík na ohodnocovanie cenných papierov a pokiaľ sa tieto metodiky aplikovali, tak najvyššiu hodnotu, ktorú tieto analýzy dosiahli pri akciách VVS, bola hodnota 13,99. Nič viac, nič menej.